že tam, aby sa nešlo. Tam je Klub pribilínskych turistov a lyžiarov spolu s divadelným súborom Klások a dobrovoľnými hasičmi z Pribiliny zorganizovali pálenie Jánskej vatry. Hojná účasť obyvateľov Pribiliny a dokonca aj zahraniční hostia z Austrálie, Poľska a Česka potvrdili správnosť tejto myšlienky. Má aj číslo. Dobre. Ale vatru si odfotím ešte, kým mi nebudú fajerovať. Hej. Komoditatu? Uvoľni sa. Miluju a že poslúcham, že sa rozprávam. To je na tebe, to ľudí kreatívne. Tak na zdravie, no to bude len ilustračné. Môžete li, a to aj dvakrát. Dajte za mňa. Ja vynechám, nikomu môžete dať dvakrát. Na kameru, čo vám budem rať, aha. Milé dámy, páni, priatelia, priateľky, ja som veľmi rád, že vás môžem dneska privítať na takejto akcii, ktorá skrsla vlastne myšlienka jej v nás len v nedeľu a je nádherné, že sa takýmto spôsobom rozvinula a keďže to vzniklo pri turistoch, že sa ochotne pripojili k nám divadelníci, náš Klások a takisto naši chlapci dobrovoľní hasiči. Ja si myslím, že je v tom tá krásna myšlienka, že máme držať spolu a že aj naša obec má držať spolu a že sa nemáme drobiť, rozbíjať zbytočné veci, ale že máme ťahať za spoločný koniec lana, tu nás sa možno schádzať, tu nás sa porozprávať, tu nás si vysvetliť niektoré veci a ťahať za ten spoločný koniec lana tak, aby táto naša krásna obec, v ktorej nám je dopriate žiť s touto nádhernou prírodou dookola, rozkvitala. No a teraz odovzdávam priestor, slovo a všetky myšlienky našim divadelníkom. Nech sa páči. Cieľom tohto podujatia je oživenie tradície pálenia ohňov pri príležitosti Sviatku Jána. Jánske ohne sú sviatkom letného slnovratu, kde už od pradávna sa tradovalo, že živly ako zem, voda a oheň majú na Jána najväčšiu moc a v kresťanskej kultúre spomienkou na svätca Jána Krstiteľa. Zvyky, ktoré spoločenstvo vykonávalo, mali odohnať zlé sily, zdôrazniť výhru jary nad zimou, dobra nad zlom a tiež ochrániť úrodu pred búrkami či ľadovcom. Muži a ženy tancovali okolo vatier, pričom ich častokrát preskakovali. Ohňu sa pripisovala očistná funkcia. Celé generácie verili, že aj bylinky nájdené v túto čarovnú noc majú ozdravujúce účinky. Táto noc bola plná mágie, lásky. Dievčatá sa o polnoci pozreli do vody, aby v nej uvideli obraz svojho budúceho ženícha, alebo si dali mužské nohavice pod vankúš, aby v sne videli tvár budúceho ženícha. Dievčence si vili vence z lúčnych kvetov, ktoré hádzali do korún stromov. Ktorej veniec sa zachytil na vetve, tá sa mala do roka vydať. Vráť sa ďaleko do minulosti, do čias našich praprarodičov. Privítajme spolu letný slnovrat vášnivým tancom okolo ohňa. Privítajme spolu letný slnovrat, zem otvára svoje poklady, tak sa pridaj k hľadajúcim a možno práve ty budeš tým šťastlivec, miláčik škriatkov a víl, ktorý poklad nejaký nájde. Nechaj sa opantať čarami, nahliadni do svojej budúcnosti, očaruj svojou láskou, objav mágiu bylín. Neostaneš stáť na mieste, do tanca ťa vyzve možno nejaká divožienka a neprestaneš tancovať, kým od únavy neklesneš na zem. Ej, Jane náš, Jane, kde ťa páliť máme? Na Pribilínskej stráne, tam ťa páliť máme. Odožeň zlé sily,
bude dobre v každej chvíli. Voda, zem, oheň a čarovná noc majú na Jána najväčšiu moc. Keby ja vedela, kedy bude Jána, verby som nakládla na 3 strany ohňa. Jeden by nakládla od slnca východu, druhý by nakládla od slnca západu, tretí by nakládla mojemu milému, šuhajku švárnemu. Keď sa ráno po Jánovi slnko pozrie cez hory, zlatým kľúčom belasý deň otvorí. Vstávaj, vstávaj, veselo sa privráva. Cez noc z ľudí spadla všetká zlá nálada. Keď aj sníčky po Jánovi slnko odvolá, kto by potom jeho jasu odolal? Do sveta sa vykotúľa nový deň, pekný úsmev, nachystaj si preň. A tak zapálme oheň a privítajme spolu letný slnovrat. A vychutnajme si spolu túto magickú noc. Spievajme, tancujme a težme sa spolu. Veď je to predsa Svetojánska noc. Prijaj sa hora, horička smreková, nech sa ja podívam domov do Liptova. Nech sa ja podívam domov do Liptova. Nad dedinou bystrá a oproti krývam. Hádajte, odkiaľ som, pri Biline bývam. Hádajte, odkiaľ som, pri Biline bývam. Pod Krývaňom žijem, čistú vodu pijem. Teraz všetci viete, kde bývam, kde žijem. Klamo byť. Josh Kayla, from Sydney, Australia. Australia, New South Wales. How do you like Slovakia? How do you like the Lipto, this region? And how do you like Pribilina? And all the traditions, the Slovak traditions. It's very, very beautiful. It's very open. A lot of things to do. It's just very, Very big quiet. family. Yeah. Family orientated. Camera's there. It's good. It's amazing. I love it. And the traditions? The traditions, don't know them very well, but they look very fun. Cozy. Yes. Yes. Pýtala som sa ich, ako sa im páči na Slovensku a na Liptove, pri Biline a tradícia zvyky. Tak vravili, že je tu krásne, nádherná príroda a že všetci sú tu ako jedna veľká rodina, že je tu veľmi taká priateľská atmosféra a sa im to veľmi páči. My jsme turisti, my jsme byli dneska na Kryvání, kde to bylo moc pěkné. My jsme ubytování u Pala, v Privátě, kde jsou strašně pohostinní a hodní. Hrozně se nám líbí, že tady máte takový spolek, hasiči a okolí, kteří dokáží něco zorganizovat. Ďakujeme všetkým, ktorí sa pálenia jánskeho ohňa na stráni zúčastnili. Vďaka patrí aj tým, ktorí vatru pripravili a tiež pribilínskym hasičom, ktorí zabezpečili prevenciu proti požiaru. V neposlednom rade ďakujeme ľuďom, ktorí sa postarali o občerstvenie. Tešíme sa na podobnú akciu o rok, veď tradície treba nielen udržiavať, ale aj rozvíjať.